Ako je nám veľmi ľúto, že odchádzaš, ale ideš na lepšie. My tu trošku budeme smutiť. To som nehovoril, že idem za lepším. Ale prajeme ti všetko dobré, nech sa ti darí lepšie ako tu a dúfam, že na nás nezabudneš a prídeš sa na nás pozrieť. Určite nezabudnem. Všetko dobré. Ja by som len pár slov ešte predtým, ako sa zdelíte ešte tam. Počkaj. Slivovici. Tak to ešte až. Lebo už má krča v ruke. Ďakovať za prácu, ktorú si robil CRT a zaželávať je všetko dobré na novom pôsobisku, hlavne zdravie, šťastie, pohody v rodine, osobných a pracovných úspechov. Ďakujem pekne. To poteší. Taký Rizo, Kataríne, ďakujem. Ďakujem. No, ešte aj básničku najskôr, ešte básničku. Tak si už na vás. 3, 4. Dear Rastio Gal, no ty si nám ale da veď Boha, pomáhaj nám. Prajeme ti, aby si sa dobre mal. Budeš nám tu veľmi chýbať, tvoja pracovňa bude prázdnotou zývať a že ja budem tancovať na stole, to už tam nepísali. Mexiko a žiar nad Hronom, to je veľký svet, no ani a budeš zase späť. Problémom však môže byť, že tekilu nevieš piť, ale čo nie je, to môže byť. Tvoji dcerka. Ďakujem pekne. Máme tu aj básnické črevo. Spoločné. Všetkým ďakujem za takéto aj kultúrne vložky. Vždycky sa dobre uteká zo zlého, keď človeka naháňajú, alebo jednoducho je mu zlé, ale mne to bolo skutočne dobré. Počas celých tých 3 rokov som sa tu cítil skvelé, ako som aj hovoril v piatok. Našiel som si tu ľudí, s ktorými som si aj osobne aj ľudsky veľmi dobre rozumel. Chcem sa pri tejto príležitosti samozrejme ospravedlniť, alebo príjmite moje ospravedlnenie, ak som niekomu z vás ublížil počas tých 3 rokov. Možno som to tak nemyslel, možno som to tak myslel, mrzí ma to, ale každopádne chcem, aby ste na mňa spomínali v dobrom a spomínali na to pekné, čo tu bolo. Nehovorí sa mi ľahko, lebo mám vás všetkých rád. Môžem už teraz povedať, skutočne som si tu obľúbil aj CRT, rád som chodil do Rovskej Lesnej, krásna príroda, skvelí ľudia, výborná práca. Život je taký, bohužiaľ, vôbec nejdem za lepším, idem za iným a uvidíme, či to bude lepšie. Takže chcem vám poďakovať za to, aký ste, akú robotu tu odvádzate, lebo to nie je bežná vec. Takže buďte takí, akí ste a budete takýmto spôsobom ďalej pokračovať, tak CRT musí byť úspešné. Ďakujem pekne ešte raz. No a teraz mi pomohla pani Mareková, Gabriela aj s kolegyňami. Prosím, zoberte si, nebudem núkať každého, jednoducho na čo má kto chuť, také drobné, malé pohostenie na záver. Kacka má chuť veľkú. Takže čokoľvek hovorím, nech tie stoly zostanú práve, keď skončíme. Ja to začnem. Je to pre šoferov nealkoholické pivo, tak to je tu biele červené víno. Nealko pivo neexistuje. Na čo?